Meškáš. Dotáčala som búrlivé. Málo. A koľko chceš? Tak sa je 200 už rok. 200? Veď to je len soška. Ale no tak, veď to pochop. Doma mám jedného ota a 2 deti. Matematicky to nepasuje, potrebujem ešte jedného. S tým na mňa nechoď. Ale no... Pochop ma, ten jeden je na tej poličke strašne sám. To potom vyzerá, ako keby to bola iba náhoda. Ale no, neondí sa. Je dobré, že si to ty. Ďakujem. No, spoľahni sa. Ďakujem. Takto si herečky vybavujú toho ota. Dieťa moje, a čo si myslela? No, že stačí talent. Talent? No, ten tu mala naposledy Studenková. No dovolte. A toto je čo? Happy birthday, Mr. Kňažko. Happy birthday to you. Ako sa to ty vlastne voláš? Šebová. Zuzana Šebová. Preboha, čo vy nemáte doma televízor? Veď ja hrám v paneláku v Kredenci v Hornej Dolnej, takže až taká neznáma nie som. Á, herečka. No tak, dajte mi to. Veď aj my bezdetné máme právo na úspech. Na mňa sa môžeš spoľahnúť, dieťa moje. Ďakujem, ujo! Pá. Ale, nejako si sa nám rozcitlivel. Ale boli milé, nie? Milé, ale naivné. To si fakt myslíš, že prečítaš ich meno? Závisí od ponuky. Vieš, že ja vždy mám čo ponúknuť. Čo je? No kedy si nerobil také drahoty? To bolo dávno. Aké dávno? Naposledy si mi dával sošku pred 3 rokmi. No tak počkaj, tak človek si odskočí na chvíľu odrodiť 2 deti a neňo tie hyny zo showbiznisu pochovajú. Mne nebudeš hovoriť. Tak. Najlepší herec na Slovensku. Čo na Slovensku? V Európe. Musí dať cenu najlepšej herečke. Čo? Veď ich máš doma 6. No ale 6 nie je 7. Takže uvidíme sa večer. Čau. Tak ako? Ktorá bude kráľovnou večera? Jedinou kráľovnou večera pre mňa si ty, Zdenka. Správna odpoveď. Nie je ti tak trochu ľúto, že nie si medzi nimi? Nech sa dievčatá trochu pohrajú. Ja mám doma tých otov už 8. A ja som vlastne už vyhrala. A čo také? Večeru s tebou. Správna odpoveď.